Vďaka nech je Bohu za dneskajší deň. Ako to istá si piesem slov hovorí, že toto je deň, ktorý nám dal Pán. Radujme sa a veselme sa v ňom. Toto je deň. A nie, že je tu slnko, ale že Pán nám znovu dal milosť, znovu slovo dal nám, znovu môžeme spoločne sa takto zísť. Nemáme vojnu, nemáme možno také voľaké strašné ispady tejto, ale môžeme sa schádzať. Viete, nemusí byť vojna, dosť by bolo, keby nám takto povedal. Vy pod týmto menom, aj pod touto náukou sa viac nemôžete schádzať. Završeno. A viete, je to také mesta, kde je zabráneno kázať a koštuje to, čo ľudí jač života. Môžeme si to čítať, môžeme to vidieť a netreba o tom rozprávať. Ale tu môžeme kázať, môžeme učiť, ako brat už aj povedal, mladých učiť. A viete, je to dobre mladých učiť. Mladí ľudia sú plní síly a na voľaký spôsob nepotrebujú Boha. U nás môžem povedať, že počujeme hrešia aj. Viete, a kde sa veriaci? Kde sa tí, ktorí poznajú Pána Ježiša? Ja sa pýtam, kde sa možno rodičia, alebo voľakto, kto tam má zapôsobiť. A viete, to mi dáva tak, ako keď tie kozly rohe idú do dôboja a jelenia a dobytky. Tak aj ty a ja, mňa to hneď môj duch to znepokojí a som narichtovaný, aby som mu povedal pravdu. Aby som povedal, že to je ni dobre. Že je ni dobre a že nebude ospravedlnenie pre nikoho, kto by vezol meno Božie nadarmo. Nebude ospravedlenie. Neviem, či sa toto sníma, ale počuje každý to. Vedia ľudia, že tam v Mojžišovom zákone je to napísané. Ten človek, ktorý zlorečil Hospodinovi, keď išli Egypťan a keď sa vadil s Izraelovým, ten verovatno izraelský mladík mu vravil, nie je to dobrá vec. A keď sa vadil a pýtali sa Hospodina, čo robí s tým človekom? Viete, čo spravili? Ukamenovali ho. Doniesli razom súd. A nemyslíme si, že aj milosti, ak Boh razom človek nezomrie, alebo voľačo, že sa nepíše pamätná kniha. Že Boh tam nezapisuje tie slova, ktoré je voľak to vypovie. Tak, ako sa zapisujú dobro, tak sa zapisuje aj to. A my veríme takéhoto Boha. Viete, Boh je dobrý a keď sme včera na modlitbe, tak mi prišli také myšlienky, ak sem to v úvode tak troška nám preniesť. My závisíme od Neho, drahý brat, sestra. My závisíme od Neho. Ak od voľakoho závisíš, viete, veľa raz, ako sme už počuli, deti závisia od rodičov. Je to normálne. Ale nadovšetko závisíme od Boha. My, rodičia, závisíme od Neho. A takisto, keď vezmeme, len nakrátko poviem, že izraelský ľud, keď vyšiel na tú púšť, on závisel. Tá mana bola každé ráno tam, ale Boh urobil to, aby tá mana bola tam. Viete, žijeme tu, kde je poľnohospodárstvo rozvité, nemôžeme povedať, že robí sa veľmi a seje sa teraz tá šakovo, kukurica, slnečnica a tak ďalej. Ale chcem niečo povedať. My závisíme od Neho. Poľnohospodári závisia od Neho.
Džaba možno najmocnejšia mechanizácia. Džaba tam hodeno možno, neviem, koľko tónov toho veštáčkeho ďubriva, prášku, ako mi. Džaba, ak Boh nedá požehnanie, ak Boh nedá dažďa. A preto cirkev je tu, aby modlitbou pozniesla, aby modlitbou prosila. A Boh je ten, ktorý dáva. On tam zasľúbil, Izraelu zasľúbil, a za času Eliáša píše to, že Eliáš sa modlil čo? Aby pršalo. Prvo sa modlil, aby nepršalo. A prečo sa modlil, aby nepršalo? Pretože bolo všetko v poriadku. Bolo všetko potanom, bolo všetko v poriadku. Bolo tak v poriadku, ako aj Pán Ježiš, keď prišiel do chrámu a tam našou tých peňazomencov, našou voli ovce a tak ďalej. Všetko bolo v poriadku. Nebolo v poriadku všetko. Nebolo nič v poriadku. Ľud nevedel, čo je pravica, čo je ľavica. Ľud sa odvrátil od Hospodina a slúžil Bálovi. A preto Eliáš sa modlí, aby nepršalo. Lebo Bál bol boh počasia. Oni mysleli, že keď Bálovi slúžia, že Bál dá razom dážď. A za to sa aj modlili. Tam nebolo to náhodom, že sa modlili, celý deň sa modlili, pikali. Viete, chcem vám povedať niečo, že ľudia nepravému Bohu veľa raz dokážu lepšie slúžiť, ako my pravému Bohu. Ľudia nepravého Boha nehrešia a nezlorečia mu. A pravého Boha hrešia a zlorečia. A toto je veľký rozdiel. Ale my máme dobrorečiť pravému Bohu. My máme hľadať jeho tvár, lebo on dáva to najlepšie svojmu ľudu. A verím, že Pán aj dneska má dobre jeho slovo, je na veky jeho dobre. A viete, ma zaujalo to, že slovo Božie, keď sa káže, nie len, že sa káže, ale sa uvoľňuje tá moc. A je to zapísané, si volím Matúša prečítať z 21. kapitoly a môžeme si nájsť, môžeme aj postať. V mene Pána Ježiša prečítam od 23. verša a prečítam niekoľko. A keď prišiel do chrámu a učil, pristúpili k nemu najvyšší kňazi a starší ľudu a povedali, jakou mocou činíš tieto veci a kto ti dal tú moc? A Ježiš odpovedal a riekol im, i ja sa vás opýtam na jednu vec. Keď mi ju poviete, potom vám ja poviem, akou mocou činíš tieto veci? Krst Jánov odkiaľže bol z neba a či z ľudu. A oni rozmýšľali sami u seba hovoriac, keď povieme z neba, povie nám, prečo ste mu tedy neuverili. A keď povieme z ľudí, bojíme sa zástupu, lebo všetci majú Jána za proroka. A odpovedali Ježišovi a riekli, nevieme. Vtedy im aj on povedal, ani ja vám nepoviem, akou mocou činím tieto veci. Toľko slova. A máme takýto text zapísaný ešte na dvoch mestách. Je to Markové, Lukáša. Markové 11, 28, Lukáš 22. Ale ním je to podstatné, ale chcem povedať, že toto, či je na dvoch, troch mestách zapísané, tak je áno dôležité. Je áno to slovo, ktoré má veľmi veľkú vážnosť. A viete, keď som rozmýšľal, tak toto slovo mi prišlo a som rozmýšľal, že máme v starom zákone zapísané a Boh tam sudcov je zapísané o človeku, ktorý mal veľmi veľkú moc. A myslím, že
ani doteraz, ani predtým, ani nazadok, ani napredok nečítame, že by človek takú moc mal. A to bol Samson. A je zaujímavé niečo, že Samson nebol, ako to by v dneskajšom čase povedali, bodybuilder voľaký, ako veľmi strašné myšice, ale bol muž, ktorý mal moc a ktorý ľudia sa spýtovali. A čo bolo možno v jeho greškách, sa tam do Filištínov išiel a aj to bol, nie že je greška jeho, ale píše tam, že to bol zámer Boží. Boh ho na ten način viedol, aby sa zameril, lebo tí Filištíny v tedajšom čase vládli a boli nepriatelia a Boh mal plán vyslobodiť, pretože hovorí tam, že kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi, aby ich vyslobodil. Tak dal takéhoto muža, ktorý jeho meno bolo v prevode ako syn slnka, čak svetla slnka. Tak bol, môžeme povedať, jedným svetlom Izraelovi sviecov. Prečo? Pretože pre Izrael toto bolo veľmi zvláštne, bola toto záchrana. Ale chcem skrátiť a v tomto rozmýšľaní je to zapísané, Sudcom 16.5 hovorí o tom, aby som nakrátko kúkol alebo pozrel do slova, že vieme o tej Dalile, ktorá ho zradila, a chcem ukázať na to, nebudem ani hľadať, je to aj zapísané, ale chcem ukázať na to, že ako to tieklo, vieme, čítame to, že Dalila, že tento Samson razom nepovedal, kde leží jeho tá veľká sila. A jak chcem to priblížiť, tuto sa pána Ježišovi spýtujú a pán Ježiš im dáva otázku. Viete, aj dobre by bolo aj Samson, keby nepovedal, kde leží jeho moc. Pre neho by bolo lepšie, keby nepovedal. Alebo keď by mal tu možno, poviem, múdrosť ako pán Ježiš, lebo pán Ježiš pravil, že je viac ako čak Šalamún, ktorý mal najväčšiu múdrosť. A na tento spôsob im povedal, že povedzte aj vy mne toto. Tak proti otázkou zavrátili ich a nemohli mu povedať. A vidíme, Samsonovi táto Dalila razom nepovedal on pravdu. Ale raz sa pýtala, druhý raz a ho, ako poviem, vraví, že sužovala jeho dušu. A on nevedel sa obrániť. Možno najlepšia obrana by bola, keby odišiel. Završil aj hotovo. Lebo to aj bolo podľa Božieho plánu, aby nemali oni väze, nemali si brať ženy z Filištínu. Ale chcem ukázať, že Samson potom už vyjavil tú pravdu a čo sa stalo? Ho normálne bezplatne ostrihali. Nemyslel platiť strihania. Viete, niečo poviem. Ale hovorí tam hneď v nasledovných veršách, že jeho vlas začal ponovo jas. A toto tí ľudia prepustili. Nepriateľ prepustil. Vyklali mu aj oči, aj zle mu spravili, ho zarobili a mne v tom. Ale jednu vec prepustili. A verím, že Samson, keď tam hovorí, že začali vlas, možno, že takto probúval. A už vlasy. Viete, my sa neradujeme, keď nám vlasy rastú a ponovo strihať. Ja sa neviem, možno, že sa voľa kto aj raduje. Ja sa baš neradujem. Ale Samson sa veľmi radoval, verím. Samson sa radoval z tohto, že vlasy začali riasť.
A potom vieme, čo bolo, že vrátil mu Hospodin tú silu a tak ďalej. Ale viete, veľa o to som rozmýšľal, ale prečo máš vo vlasách sila? Či ste rozmýšľali o tom? Prečo máš vo vlasách sila? Niečo vám poviem. Samson mal skrytú silu. A videla sa. A skrytá sila. Pán Ježiš mal skrytú silu, ak chcete. Lebo ľudia sa pýtali, kde leží tu tá moc, to, čo ty robíš. To bolo skrytvo pred nima. A takisto aj moc Samsona bola skrytá od nepriateľov. Ja verím, že jeho matka, otec, možno blížni vedeli. Im nebolo to zakrytvo. Oni vedeli. Oni ho aj možno v tom smere troška naprávali a vravil mu otec, prečo si tá ideš tá? Otec vedel, že nie je to dobre. Ale chcem ukázať, že Samson mal skrytú silu, a viete, to je aj dneska, keď bojujú dve zeme, tak niektorá zem nevyjavuje, my máme tam aj tam rakety, my máme tam aj tam bomby. Nie, nikto to nerobí. Čak nachádzajú ľudí, špionov, ktorí by im odhalili, alebo na nejaký spôsob, kde leží moc. Kde leží moc. Lebo moc obyčne nepriateľa je skrytá. Ale Samson pomaly s tou láskou k tej Dalile tú jeho moc vyjavil. Boh to urobil tak skryte, že by nepriateľ nemohol nikda, tak poviem, nikto ani nemohol posúmňať, že môže byť vo vlasách, lebo už bolo blízko. Blízko bolo vlasov, keď udierali tie kliny. To bolo veľmi blízo, ale ešte stále ostála tá sila. Ešte stále vlas nebol. A viete, toto nám môže hovoriť oveľa viac, ale ja by som nechcem pokračovať v tom, len chcem ukázať, že Pán Ježiš svojou múdrosťou zavrátil a týchto ľudí, ktorí hľadali v čom leží moc. A keď čítame tu o tomto deji, tak Pán ukázal tú vieru alebo moc, hovorí, že ten fík, keď išli učeníci a keď zlačnil, tak obzeral a zlorečil fíku. Viete, ak čítame, tak neviem, či nájdeme, že by Pán Ježiš vo ľade zlorečil. Alebo že by povedal prekliatstvo. Verím, že špatnú reč nepovedal Pán Ježiš, ale vravel, nak sa nerodí. Či vo ľade povedal takvoto slovo Pán Ježiš. Je to čudno, ale tomuto fíku povedal. Tomuto stromu povedal. Prečo? Pretože nemal ovocia. A keď voľačo nenesie ovocia, keď voľačo nerodí, alebo môžeme povedať, že tento fík bol ako nepriateľ Pánovi. Nedal ovocia. Viete, a toto sa odnosí aj na ľudí. Veľa raz, ak my nedonesieme ovocie, ktoré ľudia potrebujú, tak nedobrorečia my. Nedobrorečia nám. Dá len taký príklad. Možno, viete, mal som nedávno taký jeden dej. Išiel jeden cestujúci a zastav mi pred auto a takto. Nie, že neprosil.
A čo bude s ním? Som ho vezol. A možno mohol som aj obísť, mohol som spísku, aj ďalej sklo sa, nechcem ťa vidieť. Nenačí mi nikto. Ale chcem povedať, že tento človek sme sa tak zovárali, ma na jednom način veľmi chcel požehnať. A ja som v tom mu nevravil nič, ale som mu vravil voľačo zo slova Božieho. A chcem povedať, že ktorý tu nedoniesol ovocia, tak ho na voľaký spôsob Pán Ježiš preklial. A chcem dneska, aby sme my neboli tí, ktorí by sme dostali prekliatstvo, ale požehnanie. A potom ďalej o tom títo ľudia sa pýtajú, kto ti dal, skade ti tá moc, že to všetko Pán Ježiš kervo konal. Keď čítame, naozaj, že bolo otázka a ľudia toto nepoznali. A my vieme cez slovo, kto bol Pán Ježiš aj ako dostal tú moc. Že on bol zo Svätého Ducha a že tú moc dostal, keď bol krstený, hovorí, že tam prišla tá holubica, že toto je ten môj milý syn, jeho poslúchajte. A preto toto aj hovorí týmto farizeom. Preto toto hovorí krst Jánu. Lebo Pán Ježiš to urobil. On ako by im povedal tejto otázky. Ako by im povedal, v čom leží jeho moc. Lebo pozrime, že pred krstom nepíše nič o Pánovi. Nepíše nič, že spraví voľaký div a zázrak. Ale po krste, ktorom krste? Jánovom krste. Ján mu hovorí, ty by si mal, aby si mňa krstil, a nie ja teba. Ale Pán Ježiš hovorí, nahaj, tak nám slúši naplniť každú spravedlivosť. Drahý brat, sestru, koľko je tu moci? Koľko je moci v krste, ktorý Pán Ježiš vykonal. A nie len on, aj ty a ja. Ako sme už počuli, čo sa stávame, keď príjmeme krst, keď príjmeme Pána Ježiša na seba. Stávame sa jeho deti. A tam hovorí, a všetky, ktorí ho prijeli, čo? Dal právo a moc stať sa deťmi Božími. Tým, ktorí čo veria v jeho meno. Drahý brat, sestro, chcem ešte niekoľko veršov podoprieť o moci, ktorá je skrze slovo Božie. A je zapísaný jeden verš, ktorý sme sa, myslím, že učili naspamäť v svojom čase. A je to zapísané Rímanom 1.16. Rímanom 1.16. Nájdem ten verš a možno, že lebo sa nehambím, drahý brat, sestro, lebo sa nehambím za evanjelium Kristovo, lebo je mocou Božou na spasenie každému veriacemu, tak Grékovi, aj Slovákovi, aj Srbovi. Povieme Slovákovi, aj Srbovi, aj Nemcovi, ponieważ máme, znamená všetkým sa nehambím za evanjelium Kristovo. Drahý brat, sestro, kedy sa uvoľňuje moc? Keď sa nebojíme, keď sa nehambíme, keď sme otvorení, keď vieme povedať. Vtedy sa uvoľňuje moc Božia. Netreba veľa rozprávať o tomto. Ak chceš byť mocný,
Hovor slovo Božie. Ak si ni kazateľ, netráp sa. Niekto povie, nie som kazateľ. Vôbec to nebaví. Tam, kde pracuješ, tam si kazateľ. Tam nemôžeš povedať, ja verím Bohu a som krstený na meno Pána Ježiša. To dovoľne bude, ako keby si bombu dal. Áno, zaraz mal som skúsenosti. Zaraz ťa začnú spýtovať, zaraz ťa začne. A prečo? A ako? Ni veľa, ale málo slov a veľa povieš. Drahý brat, sestro, moc Božia je, môžem povedať, veľká a čítame a také to príklady, ktoré sú zvláštne a chcem prečítať teraz to je Skutkoch. Môžeme Edom 8 a potom 4:7. Skutkov Edom 8. Hovorí takto. A príjmete moc Svätého Ducha, ktorý príde na vás a budete mi svedkami Jeruzalém po celú Júdsku i v Samárii až do poslednej končiny zeme. Vieme tento verš. Drahý brat, nie je problém vedieť. Problém je robiť podľa neho. Príjmete moc a budete mi svedkami. Svedok byť, viete, veľa raz nie je aj tak ľahko, aj jednoducho. Aj ľudia nechcú byť svedkami. Aj vedia pravdu, aj poznajú, aj vedia tačno, že videli niečo a ak ma môžeš, zaobídi ma. Ale ty a ja, ak sme prijali Krista, ak sme prijali, mali by sme byť svedkami. A takíto svedkovia boli učeníci a prečítam tento verš, ktorý je isto veľmi nám známy. 4:7. Hovorí takto. A postaviac ich do prostredku, vypytovali sa, jakou mocou alebo v akom mene ste to vy učinili. Ide tu o nemocného človeka, ktorý bol uzdravený. Na ktorého tá moc Božia sa dokázala. A teraz sa pred farizeji a tí zákonníky, najvyšších kňazí, neviem kto bol, všetko postavení apoštolovia a vypytovaní, akou mocou to spravili. Alebo kto im dal tú moc. A pravda, že oni sa nebáli tohto vypytovania alebo tohto vyšetrovania. A vtedy Peter, razom naplnený Svätým Duchom, im povedal, kniežatá ľudu a starší Izraelovi, ak sme my dnes vyšetrovaní pre dobrodenia učinené nemocnému človeku, že čím alebo kým je tento uzdravený, nech vám je všetkým známe aj všetkému ľudu izraelskému, že menom Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali, ktorého Boh skriesil z mŕtvych, tým stojí tento tu pred vámi zdravý. Halelúja, sláva Pánovi. Ráno sme počuli, že Peter išiel sa vrátiť loviť ryby. Dosť mu bolo všetkého. Pána ukrižovali, veľké veci sa valili na ňo, na učeníkov. Ide loviť ryby. Aj ostatní. On mal vplyv. Ale Pán ho zastavil, vrátil. Počkaj. Nie, že to bolo, môžem povedať, že loviť ryby nebolo voľaká zlá robota. To bolo správne. Uloviť rybu, na čím sa aj najesť. Ich otcovia tam hovorí, že Zabedejov otec lovil ryby. Čo tu bolo zle? Nebolo tu nič zle.
Ale Boh povolal Petra za lepšiu službu. Boh povolal Petra nie, aby bol rybárom rybov, ale aby bol rybárom ľudí. Drahý brat, sestro, ak chceš byť použitý od Pána, ak chceš moc Božiu, aby prebývala tebe, tak prídi Pánovi, daj sa použiť. Povedz Pánovi, Pane, pomôž a ja chcem byť použitý od teba. Ja chcem ísť a kázať. Viete, Boh nás nepoužije, ak povieme, a kde máš mňa si našiel? A čo mňa? A kde máš mňa to robiť? A teraz máš nemám času. Viete, a kde máš mňa tento človek zastavuje? A nájde druhý voľaký horší auto. Viete, ľudia stále nájdu výhovorku. Kde máš mňa? A možno urobíš, tam hovorí slovo Bože, že možno niekedy anielov hostí. Kde máš mňa? Kde máš ja? Nehovor takto. Neprotiv sa Božej vôli, ale pros Pána, aby si bol použitý. A viete, Peter bol čas, keď lovil ryby a keď Boh zázračne tam ulovil, Pán Ježiš povedal, aby zahodili na druhú stranu a zázračne sa ulovili. A potom, keď vyťahli, viete, čo vravel Peter? Pane, odídi odo mňa, lebo som hriešný človek. Ale nevravel to, že chcel odísť od Pána. Lebo pozdejšie tam vravel, že Pane, ku komu pôjdeme, veď ty máš slova večného života. Ale v tom smysle, že ho pojal úžas o tej moci. Nemohol veriť, že sa takú čo môže stať. On, skúsený rybár, nič celú noc neulovil. A keď Pán povedal na druhú stranu, ale Pane, veď celú noc sme lovili. Ale Pán, keď požehná to. A viete, verím, že tieto slova nám niečo hovoria. Práca, ktorú chceš a ktorá je pred tebou, Pán môže požehnať. Pán môže dať požehnania. Ani nevieš ako a čo, ale je potrebné, aby sme išli, aby sme vykročili, aby sme robili. Ešte Korinťanom hovorí a veľmi dobré slova. 4. kapitola hovorí, devätnásty, 20. verš. 1. Korinťanom. Pavel mal tu ako spor, myslím, že keby som nemal prísť k vám, naduli sa niektorí, ale prídem k vám skoro. Bude-li Pán chcieť poznať nie slovo tých nadutých, ale moc. Lebo kráľovstvo Božie nezáleží v slove, ale v moci. Amen. Kráľovstvo Božie je moci, nie je v slove. Ako je moci? Moci je tak, ako Pán Ježiš stal z mŕtvych. To bola moc, drahý brat, sestro. To bola moc, že stal z mŕtvych. To ľudia nemohli veriť. Až keď nevideli, ten, ako už spomínaný Tomáš, kým neuvidím, nebudem veriť. A Pán Ježiš počul. Je zaujímavé, že mu tie slova, ktoré povedal, vravel. A potom tento učeník vraví, môj Pán, môj Boh. Môj Pán, môj Boh. Aj tvoj Pán, aj tvoj Boh môže byť ten istý Boh, ktorý bol Petrov, ktorý bol Tomášov, ktorý bol všetkých ostatných apoštolov. A my veríme takémuto Bohu, ktorý má moc, že nie len slovo. Apoštol Pavel, keď kázal, tak bola uvoľňovaná moc
Božia. Nebolo to len slovo, nebolo to len motivacioný govorník. Bude dobre všetko. Nebolo to len slova na jazyku, ale to bolo v skutku. Tam bol chromý človek a bol uzdravený. A išli ľudia a donášali bykov obetovať vence. A apoštolovia ich zastavujú. Dočkaj. Nechceme mi to. To je nesprávne. To je modlárstvo. Toto je moc Božia. To bolo moc Ducha Svätého. A takúto moc potrebujeme, drahý brat, sestro, aj my dneska. Tiež podobné slova máme Tesaloničanom a hneď Tesaloničanom Pavel hovorí o tom, ako táto církev, nájdem, chcem nem ukázať, táto církev, že druhý verš hovorí, že ďakujem vždycky Bohu vzhľadom na vás, na všetkých, zmieňuje sa o vás na svojich modlitbách. Viete, keď toto počujem na svojich modlitbách, Pavel mal takú skúsenosť s Bohom, že mohol vedieť, čo tie cirkvi ako funkcionujú na modlitbách. Nemal mobilný, nemal Viber, neviem, čo všetko je, odpustite mi, ja som z tých veciach slabý, ale mal Ducha Pánovho, mal Ducha Svätého a mal všetky zdary, mal moc Božiu. A toto potrebujeme aj my dneska, drahý brat, sestro. Hovorí, že neprestane pamätujúc na vaše dielo viery a úsilnú prácu lásky na trpezlivú nádeje našeho Pána Ježiša Krista pred svojim Bohom a Otcom. Vediac, bratia milovaní od Boha, vaše vyvolenie. Lebo naše evanjelium, ktoré sa vám zvestovalo, nezáležilo iba v slove, počujme, ale v moci a Svetom Duchu a mnohej istote, ako viete, ako sme boli medzi vámi pre vás. Znamená moci Ducha Svätého, mnohej istote. Nebolo tu nič pochybnosti, tu bola istota o spasenie. Tu bola istota. A je zaujímavé, že títo Tesaloničania, že sa obrátili od tých modiel, ako tá hovorí, že uslúžili modlárstvu a že sa obrátili živému Bohu. Nebolo ľahko, verím, že tých ľudí, ale oni videli tam v Ázii, keď sa pobúnila celá Ázia, veľká je Diana Efežanov, modlí. On je v Grécku, boli modlí, Tesaloniča, a títo ľudia sa obrátili. A vraví, že nielen, že uverili a tej moci, ale oni boli aj od tých aj prenasledovaní a trpeli, tu som čítal. A Pavel im hovorí, aby zotrvali tom, a že veľká je cena, že jedného dňa Boh ich nahradí večným životom. A ešte za kraj, za koniec prečítam 1. Petrovej 1.5. A toto mi taký verš posilňujúci a verím, že aj k vám bude. Chcem si ho nájsť. A vraj hovorí, ktorí ste mocou Božou strážení vierou cieľom spasenia, ktoré je hotové, aby bolo zjavené v posledný čas. Ktorí ste mocou Božou strážení. Drahý brat, sestro, my sme aj strážení mocou Božou. Viete, keby tá stráž Božia nebola nad tebou aj nad mňou, nepriateľ by nás ľahko
kedy ste strážení mocou Božou. Kdekoľvek ideš, či vozíš auto, či voľa čo pracuješ, zapámte si, že si strážený mocou Božou. Moc Božia je okolo. Vidíme tú moc Božiu, keď nepriateľ prevalil pri Jóbovi. Čo sa stávalo? Všetko naopak išlo. Tá ograda, tá moc Božia bola. Ale keď je tá moc Božia okolo teba, to je mocnejšie ako tam, ako sa to volá, gvozdená kupola, čo zastavuje tie rakety, pokiaľ môže. Toto je mocnejšia moc Božia. Toto je potrebné, aby sme mali túto stráž. Ak vás Boh požehná a ešte je to veľa veršov, len tak poviem ešte, ktorý som neprečítal, že apoštol Pavel tam hovorí, že moja moc sa dokonáva v slabosti. Drahý brat, sestro, možno sa cítiš slabým a dneska máš veľa niečoho, čo nedokazuje moc. Ale aj apoštol Pavel mal čak aj modlitbu, ktorú Boh mu vravil, že je mu daná osten satanáš a že moja moc sa dokonáva v slabosti. Drahý brat, sestro, tak pôjdeme a budeme sa modliť, aby Pán nás znovu a znovu posilnil jeho mocou, aby prišiel ako na Samsona duch Hospodinov. Viete, keď prišiel, hovorí, že duch Hospodinov, tak tie štránge len spadli. A už aj mohol. Tak by Pán aj nám tak prišiel duch Hospodinov, alebo duch Svätý ešte, lebo vraví tam, že nie z miery dáva Boh svojho ducha. Tak dá väčšiu mieru. Tak dá ešte väčšiu mieru. Tak vás Boh požehná, budeme sa modliť, postaňme sa. Sláva Pánu.